Takže dneska pokračujeme v prednáške, ktorá je vlastne čisto o pandas. A teda o takých pokročilejších. Takže na takej tej prednáške, čo bola druhý týždeň semestra, sme sa učili, ako robiť pandas základné veci, ako vytvoriť tabuľku, či už nejak ručne alebo načítaním zo súboru. A potom ako tam vyberať tie tabuľky, nejaké riadky, stĺpce, ako triediť tabuľku a podobne. Potom sme videli nejaké neskôr, keď sme sa rozprávali o štatistikách, tak sme videli, ako počítať štatistiky v tabuľkách. No a dneska ideme k takým trošku zložitejším konceptom. Tu máme nejaké knižnice, v podstate sú to tie bežné knižnice, ktoré sme používali. Máme tu, načítame si tú tabuľku o krajinách, kde máme pre každú krajinu počet obyvateľov, všelijaké údaje o fertilite a dĺžke života a podobne. No a poďme si z tej tabuľky, tuto máme ukážku, že vybereme si z tej tabuľky len veľmi maličký kúsok, len dve krajiny, Slovensko a Rakúsko, a len dva stĺpce, počet obyvateľov v roku 2010 a v roku 2020. Samozrejme, môžeme si vybrať viac, ale toto som len vybrala ako kúsoček, aby sme mali malý príklad, s ktorým vieme dobre pracovať. No a už v tomto príklade, ktorý som vybrala, tak som v podstate teda urobila, že tá krajina je index. To sme už videli. Teraz sa ideme rozprávať o indexoch na začiatku tejto prednášky. Takže my sme už videli, že keď mám tabuľku, data frame, tak môžem pri jednotlivým poličkám pristupovať buď pomocou ich celočíselnej polohy, že je to nejaký multiriadok, multistĺpec by bolo to. Ale že jednotlivé riadky a stĺpce môžem mať aj pomenované. U stĺpcov to používame úplne bežne, pretože meno stĺpcu väčšinou hovorí, čo v tom stĺpci je, a nechcem sa mi pamätať, že tretí stĺpec, ale chcem si pamätať, že poloha alebo niečo, hej. Takže stĺpce určite chcem k ním väčšinou pristupovať podľa mena. Ale môžem si pomenovať aj riadky a napríklad v tejto tabuľke krajín, kde mám každú krajinu raz, aj tej veľkej, kde je celý svet, tak celkom je logické si povedať, že to meno krajiny by vlastne mohol byť index. A tým pádom je pomerne ľahko pristupovať k riadku pre danú krajinu, lebo je to vlastne index. No, teraz, čo sme tiež už videli, že tie tabuľky máme v tej forme širokej a dlhej, alebo wide and long. Toto je vlastne akási široká tabuľka, lebo mám tu stĺpce, ktoré reprezentujú taký typ dát, že to počet obyvateľov, ale mám ich podľa rokov vedľa seba. Keby som mala viac rokov, hej, tak by som tu mohla mať, napríklad čo mám dĺžku života, tak by som tam mohla mať aj proste 200 rokov alebo niečo, bola by to široká tabuľka. No a dlhá tabuľka je taká, že pokiaľ teda tom stĺpci, ktoré hovorí o tom istom, tak môžem ich urobiť vlastne ako viaceré riadky, takže v tomto maličkom príklade môžem dať rok ako číslo roku ako stĺpec, takže mám stĺpec krajina, rok a počet obyvateľov. A potom pre každý, v tomto maličkom príklade, pre každú krajinu mať dva riadky a ten bude hovoriť, koľko má obyvateľov vtedy a koľko vtedy. Vo veľkom príklade by tam tých riadkov bolo veľa. No a teda toto je dlhá tabuľka, ktorá je užšia, ale dlhšia. A videli sme, to ste už asi videli párkrát v úlohách, že občas potrebujem prenášať tie dáta z tej širokej do dlhej alebo naopak, lebo niektoré veci sa robia lepšie tak, niektoré lepšie tak. Je to prevádzanie z jednej formy do druhej vždy trochu otrava, ale teda sú na to funkcie pandas, máme tu funkciu meld, ktorá zoberie tie krajiny, urobí z toho mena krajiny normálny stĺpec, takže resetuje index, použije meld, kde proste povie, že áno, krajina má byť jeden typ stĺpca, druhý, tretí, proste tu nejak to zadá a sa to stane. No, takže toto sme si robili takú tabuľku. No a teraz predstavme si, že v tejto dlhej tabuľke, kde máme pre každú krajinu vlastne niekoľko riadkov, v našom prípade 2, že tam by sme teraz chceli urobiť index. Hej? Tak teraz čo by mohol byť taký index? Tak mohli by sme, že dobre, možno to meno krajiny by mohol byť index, ale tam už neplatí to, že by každá krajina mala len jeden riadok, ako tu bolo predtým. Napriek tomu pandas nám dovolí, hej? Takže v tejto časti, že pandas nám dovolí vyrobiť index so stĺpca, kde sa opakujú hodnoty, nemá s tým nejaký väčší problém. Takže povieme si, že zoberieme tú dlhú tabuľku, example long, a povieme, že krajina nech je index. No a tuto dostaneme výsledok, že teda krajina sa dala boldom, hej, tak ako to robí, keď má index. No a keď potom použijem tú
frame, kde sú všetky riadky so Slovenskou republikou. Takže toto teda môžeme urobiť a Pandas nemá s tým problém a môže to byť niekedy užitočné. Ale keď sa pozriem na tú pôvodnú tabuľku, tak možno to, že krajina tu je index, neznie až tak intuitívne. Neviem, čo by ste mi povedali, že dá sa tam tá krajina taký prirodzený index? Čo by, lebo moja taká predstava toho indexu, že mi umožňuje akože jednoznačne vyberať tie riadky, ktoré ma zaujímajú. Takže čo by to bol taký možno taký prirodzený index by bola dvojica krajina a rok. Hej, lebo vlastne pre dvojicu krajina a rok mám nejaké meranie, že koľko ľudí tam vtedy bolo. A pre inú dvojicu mám iné meranie a tak ďalej. Takže tá dvojica krajina a rok je vlastne taký identifikátor toho, že čo je toto, čo sú toto za dáta, pre ktorú krajinu, pre ktorý rok, ako som namerala. Hej, takže možno tá dvojica stĺpcov by bola taký dobrý index. Hej. A to je presne to, o čom chceme trošku povedať, že to sa tiež teda v Pandas dá. Volá sa to hierarchický index alebo multilevel index, multi-index, ktorý teda nemá len jeden stĺpec tej pôvodnej tabulky, ale niekoľko stĺpcov, v našom prípade 2, a možno aj úplne 7, hoci koľko. Takže keď to chcem teda vyrobiť v tej mojej tabuľke s tými 3 stĺpcami, tak použijem set index a ako prvý ako teda jediný argument, dám nie jedno, pretože country strofov, ale dám tam celý zoznam stĺpcov, ktoré sa majú indexom, takže country a year. No a ešte tu mám takú funkciu, že sort index. Tá funkcia sort index, akože znie to tak divne, že ako keby triedil len ten index a on vlastne triedí celú tabuľku podľa toho indexu. Takže bude to triediť podľa krajiny a sekundárne pre rovnakú krajinu podľa roka. Hej? A to sa odporúča robiť pri týchto indexoch a multiindexoch, lebo potom nám vie rýchlejšie vyhľadávať binárnym vyhľadávaním, neviem, či ste už na programovaní robili binárne vyhľadávanie. Nie, tak možno budete. Takže keď mám utriedené dáta, tak to viete, to aj poznáte ako možnosť praxe, že keď máte niečo, neviem, slovník podľa ABCD, tak viete tam rýchlo nájsť voľačo, hej? Lepšie, keby tam tie slova boli náhodne, asi by ste ich tam ťažko našli. Tak aj teda viete sa učiť na programovaní za chvíľu, že ako sa dá vyhľadať niečo rýchlo, keď mám utriedené akoby tabuľku. No, dobre. Takže tu sme vytvorili tú multiindexovanú tabuľku. Keď si ju zobrazím, tak vyzerá takto, že krajina a rok sú hrubým, lebo sú obidve súčasťou indexu. A ešte mi to zobrazilo celkom zaujímavo, že vlastne tu, kde sú 2 riadky s Rakúskom, tak tam napísal Rakúsko len raz a to len pre nás, ako sme tu mali krajšie zobrazené, ale je to celkom pekné. Takže toto, no a potom môžem použiť, keď chcem použiť log, tak tam by som dala to, že hľadám Slovensko, keby to bolo jeden index, keby to multi-index, tak môžem povedať, že zaujímavá počet obyvateľov na Slovensku v roku 2010, tak tam dám 2 veci a dám ich ako takú tú usporiadanú dvojicu tuple, hej, alebo teda pokiaľ bolo viacej slupcov, tak enticu. No a on mi teda vráti ten jeden riadok, ktorý má Slovensko 2010 a jeho počet obyvateľov je toľko. Čo môžem ešte robiť je, že môžem zadať, keď mám niekoľko slupcov v indexe, môžem v tom bloku zadať nie všetky, ale len prvých niekoľko. Takže keby som mal 7 slupcov, tak môžem povedať, že zadám len prvé 3 a chcem všetky kombinácie tých zvyšných 4, aby mi našiel. Máme len 2 stĺpce v tom, tak môžem zadať iba prvý. Zadám, že chcem iba, teda nájdem mi všetko, čo obsahuje Slovensko a tuto dám čiarku a rok tu nedám, tak mi vlastne vráti obidva roky. Pomocou toho loku neviem urobiť ten opak, že vráť mi všetko pre rok 2010, to sa tam nedá napísať. Ale keby som chcela nájsť všetko pre 2010, tak existuje na to nejaká funkcia XS, ktorá teda môžem povedať, že nájde 2010 a tu dám akože v nejakom leveli year, hej, funkcii year a nájde mi všetky hodnoty pre 2010. A takisto môžem použiť aj query. V query sme videli, že môžem používať mená stĺpcov a môžem používať aj mená stĺpcov, ktoré sú súčasťou indexu a stále to funguje. Takže môžem povedať napríklad, že ukáž mi všetky roky v roku 2015, čo teda na našom prípade je len 2020. Takže v podstate
podstate to funguje celkom fajn, ak by sme chceli. Takže to bola prvá časť, indexy, takže môžeme mať aj indexy, kde sa opakujú hodnoty a môžeme mať takéto hierarchické indexy s viacerými úrovňami. Druhá časť, ktorú by sme chceli robiť, je kombinovanie tabuliek. Toto som si napríklad všimla minulý rok v projektoch, že niektoré skupiny mali vstup tak, že si stiahli niekoľko rôznych tabuliek z internetu, napríklad pre rôzne roky alebo pre rôzne krajiny boli zvlášť tabulky a oni s nimi naozaj pracovali, že každý mal zvlášť data frame. Ale potom sa vám mnohé veci robia dosť zle, mnohé veci sa robia v zásade ľahšie, pokiaľ to nejak skombinujete do jednej tabulky tie veci. Takže môže sa vám stať, že máte niekoľko tabuliek, ktoré obsahujú podobné dáta, napríklad mohla by som mať údaje o všetkých krajinách za jeden rok v tabulke a za jeden rok v druhej tabulke a boli by to rovnaké typy údajov, tak by sa mi to celkom hodilo spojiť do jednej veľkej tabulky, kde by som možno mala stúpec, že rok a mala by som tam všetky tie údaje pokope a tým pádom by som mohla to nejak cez roky porovnávať a podobne. Takže niekedy potrebujem spojiť dve tabulky, ktoré som každú zvlášť načítala niekde do jednej a takže ich dám pod seba alebo niekedy vedľa seba dokonca. A na to sa dá slúžiť jednak funkcia concat v takých jednoduchších prípadoch. No a ona má teda dve možnosti, buď vám môže dávať tie tabulky ako pod seba alebo vedľa seba. To volajú, že axis, že podľa ktorej osy. A axis 0 znamená, že to teda bude dávať vedľa seba, čo je také predvolené správanie. A axis 1 znamená, že to bude dávať vedľa seba. A tu je teda nejaký príklad. Ten príklad je taký mierne nezmyselný. Takže teraz máme dve maličké tabulky, ktorá bola tá, čo predtým, takže máme dve krajiny a dva stĺpce. A druhá obsahuje nejaké tri krajiny, sú tam tie dve zhora a ešte Maďarsko a nejaké úplne iné dva stĺpce, región a rozloha. A teraz dajme tomu, že tieto dve tabulky chcem spojiť, tak keď ich spojím defaultne povedzme, že to je osi 0 pod seba, no tak on ich dá pod seba, takže nechá tu Slovensko a Rakúsko a znovu dá Slovensko, Rakúsko a Maďarsko, dal to pod seba. No a teraz stĺpce, on keby tie dve tabulky mali nejaký spoločný stĺpec, tak ten využije iba raz. Ale tým, že každá mala iné stĺpce, tak vlastne nemal čo použiť akože iba raz, tak ich dal vlastne ako vedľa seba tie stĺpce. Hej, lebo to boli úplne iné mená stĺpcov, takže ich nemohol dať pod seba. Hej, takže nechal mi vľavo tie pôvodné stĺpce a vpravo sú tie dva nové z tej druhej tabulky. No a všade, kde nepoznal hodnoty, tak tam dal takéto, že nám, že chýbajúce dáta. Takže mám teraz už veľmi divnú tabulku, ktorá si vôbec nie je užitočná, lebo sa mi tam opakujú krajiny a mám tam úplne nejaké divné stĺpce. Ale teda dá sa to, niekedy pokiaľ by som teda mala tie dve malé tabulky, ktoré majú tie isté stĺpce, tak ich môžem dať pod seba a tie stĺpce pekne budú pokračovať, hej? Takže to je jedna možnosť. No ale v tomto divnom malom príklade lepšia možnosť je dať tie tabulky akoby vedľa seba, z tej druhej osy. Takže vlastne zostanú mi len 3 riadky, lebo dokopy v tých dvoch tabulkách sú len 3 krajiny. A teda tie stĺpce budú pekne 4 stĺpce. A vidím tu pre Slovensko a Rakúsko všetky hodnoty a Maďarsko nemá tie prvé dve, tak tam zase má chýbajúce dáta. Okay? A keby boli nejaké zase veci iba v prvej tabulke, tak tie by zase mali chýbajúce dáta. Takže toto je celkom fajn, že nájdete zodpovedajúce krajiny a vlastne vyrobí z nich jeden riadok a viac stĺpcov. No a niekedy ešte je tam taká možnosť, že môžem tam zadať také, že join rovná sa inner. A vtedy vlastne zoberie len tie riadky, ktoré sú v obidvoch tabuľkách, takže to Maďarsko, ktoré bolo v jednej tabuľke, tak tam nedá a dá tam len tie dve krajiny, ktoré sa nachádzali v obidvoch tabuľkách. To sa vám niekedy potenciálne môže byť. Takže táto concatenation je vlastne nejaký taký jednoduchý spôsob, ako dávať tabuľky buď takto alebo takto vedľa seba dokopy. No a trošku zložitejší spôsob je merge. Takže čo si tu treba uvedomiť, že v obidvoch tých tabuľkách som mala index, ktorý bol meno krajiny a on vlastne, keď dával napríklad takto dokopy riadky, tak používal ten index a dával dokopy tie riadky, ktoré mali rovnaký index. Aj keby to poradie bolo iné v tých dvoch tabuľkách, tak on to robí podľa indexu. Okay? Táto funkcia merge, ktorá je celku podobná na to spájanie vedľa seba, ako by bolo z tej osy 1, tak tá je
jednej takej širšej, ale môžeme si povedať, že ktoré stĺpce bude používať a tie stĺpce nemusia byť v tých tabulkách index. Dobre, takže ja tu mám taký maličký príklad. Takže tu mám nejakú tabulku 1, ktorá vlastne index je tu len nejaký default 0, 1, 2, 3 a ktorá má tuto nejaké meno a hodnota a meno je a b a hodnota je 1, 2, 3, 4 a v tabulke 2 mám meno a b a hodnota 10, 20, 30. No a teraz spustím takýto príkaz, že poďme zmeržovať tabulku 1 a tabulku 2 a máme tu ten argument, že aký stupec mám použiť na to meržovanie, ktorý stupec bude ten ako keby index a poviem, že meno. No a prečo mám takýto divný príklad, je, že vidíte, že tie mená sa tam opakujú, že tie ačka, tam v prvej tabulke sú 3 ačka, v druhej 2 ačka a po jednom bčku v oboch prípadoch. A čo tento merge robí, je, že on vlastne nájde riadky, ktoré majú rovnaké meno a robí všetky kombinácie. Takže keď mám hore 3 ačka a dole 2 ačka, tak vlastne mi vyrobí všetky kombinácie, 6 kombinácií ačok, jedno z tých horných troch a jedno z tých dolných dvoch. A vlastne toto je výsledok, hej, takže budem 6 riadkov s ačkom a vlastne to je ten prvý riadok, že 1, 1, a tam z druhej tabulky prvý, druhý, potom toto je z druhej tabulky druhý riadok, 2, 2, z druhej prvý a tak ďalej. Takže všetky kombinácie vyrobil tých, čo sa rovnako volali. A bčko bolo v každej tabulke len raz, takže to vyrobil len raz. Takže keď mám také tabulky, že by tam tie mená boli jednoznačné, tak to funguje tak, jak by som čakala. Hej? A keď tam tie mená nie sú jednoznačné, tak robí tieto kombinácie, čo sa mi tiež môže občas hodiť. Takže toto je match, že vlastne vytvára tie dvojice. A toto je nejaký príklad, kde sa nám to do nejakej miery môže hodiť. Niekedy máme takéto tabulky. Inak tento match je niečo, čo sa v databázach, ak si niekto, neviem, či si niekto robili SQL, to je taký jazyk na prácu s databázami a tam je taký koncept, že join a tento match vlastne robí ten join, takže to uvidíte, tí, čo ste ešte nerobili databázy, budete robiť a uvidíte. A takže to dosť často používate a teda v tých databázach sa často používajú takéto nejaké tabulky, kde napríklad by sme mohli mať nejaké krajiny a napísať si, a chceli by sme ani vedieť, že v akých nejakých, ja neviem, medzinárodných organizáciách sú členmi. Tu mám nejakú malú našu tabulku pre Slovensko a Rakúsko a mám napísané, že obidvaja sú členmi OSN, obidvaja sú členmi Európskej únie a Slovensko je členom NATO a Rakúsko nie je, hej? A nemám to vyrobené nejak, že by to boli, mohla by som to robiť všelijako, mohla by som mať stĺpce pre každú organizáciu a mať tam true false napríklad, ale namiesto toho to mám urobené tak, že mám pre každú krajinu niekoľko riadkov, že je členom tohto, je členom tohto, je členom tohto. A keby som to mala pre celý svet a pre veľmi veľa rôznych organizácií, tak by som mala takú obrovskú dlhú tabulku, kde by som mala pre každú krajinu toľko riadkov, toľkých nejakých organizácií členov. Hej? A toto je celkom akože je to taký zvláštny, možno vás to nenapadne to takto robiť, ale celkom dobre sa s tým potom pracuje. No a teraz mám moju maličkú tabulku, kde mám Slovensko, Rakúsko a mám tam o nich nejaké údaje o nejakú počte obyvateľov, dajme tomu. A teraz vlastne urobím match, takže zoberiem tú maličkú tabulku, example countries, zoberiem tú tabulku membership, kde mám viac riadkov pre každú krajinu a poviem zmerčuj mi to na krajine, hej? A výsledok je toto, že mám tu teda 3 riadky, tak ako v tom membershipe, 3 riadky. V jednej som mala 1 riadok, v druhej 3, takže 1 krát 3 je 3, mám tu 3 riadky pre Slovensko, 2 riadky pre Rakúsko a mám tam o nich teda zopakované zbytočne možno tie údaje o tom, že koľko majú obyvateľov a mám tam o nich v každom riadku inú organizáciu, ktorej sú členom. Takáto tabulka vyzerá byť dosť na nič, hej, na prvý pohľad, lebo sa mi tam opakujú tí obyvateľia, to zase nechcem, hej, takže takúto tabulku som nechcela mať nejak trvalo, že takto by som to ukladala, lepšie to mám aj v tých dvoch oddelených tabulkách, že v jednej mám len tie, že kto je koho členov a v druhej mám len raz tie údaje o obyvateľstve, aby tam nevznikali nejaké nezrovnalosti. No ale dočasne sa mi takáto zmeržovaná tabulka, kde sa opakuje tá krajina, môže hodiť, lebo môžem z nej napríklad spočítať, že zoberiem si iba tých, ktorí patria do EÚ a sčítam, koľko majú obyvateľov. Hej, samozrejme v tejto maličkej tabulke to bolo tak, keby som tam mala všetky krajiny
krajiny sveta a u niektorých by som mala poznačené, že sú členmi EÚ, tak týmto spôsobom viem spočítať, koľko obyvateľov majú všetky krajiny EÚ dokopy. Podobne, keď tu zadám v tom query, ja neviem, NATO alebo OSN alebo čokoľvek, tak dostanem počet obyvateľov v krajinách, ktoré patria do toho skupenia. Hej? Takže takýto typ dotazu viem urobiť pomerne jednoducho, že vyberiem si riadky, ktoré majú nejakú organizáciu, vyberiem si nejaký skopec a potom robím z neho priemer, alebo teda súčet, alebo priemer, maximum, čokoľvek, nejaké sumárne štatistiky. Je to jasné? Takže ako taký dočasný krok na to, aby som mohla robiť tento typ analýzy, sa ten mer celkom hodí. Aj táto divná tabulka, kde sa na mňa trochu opakujú veci. Dobre, no. Takže to bol ten Concat a Match, ktoré mi teda spájali dve tabulky na základe nejakých rovnakých mien slupcov alebo riadkov, čo sa teda často hodí. No a ďalšia funkcia, ktorá tiež pôvodne pochádza z toho sveta databáz, sa volá GroupBy. A v skutočnosti som GroupBy použila už aj v niektorých tých predchádzajúcich prednáškach, keď sme robili niektoré grafy, kde sa niečo rozdielo po skupinách, tak sa tam niekde v zákulisí niečo robilo cez ten GroupBy, tak teraz sa ho konečne naučíme. A GroupBy je teda príkaz, ktorému zadáme meno slupca alebo niekedy viac niečo iné uvidíme. A on rozdelí všetky dáta podľa rovnakých hodnôt v tom slupci na nejaké skupiny a potom niečo robí s tými skupinami. Hej? Takže tu mám veľmi jednoduchý príklad. My máme v tej našej veľkej tabulke všetkých krajín sveta, máme taký stupec, že región sveta a tam sú také tie regióny, že Európa, Centrálna Ázia, Subsaharská Afrika a podobne. Takže to je ten stupec region. No a ja zoberiem moju tabulku country, robím group a region, tak on ako keby rozdelí všetky tie krajiny do tej skupiny, na tie regióny. Každý región to je skupina riadkov tabulky. Hej? A teraz každou tou skupinkou, bez toho, aby som ja písala nejaký cyklus alebo niečo, on sám niečo vykoná. A vykoná to, čo napíšem za tým, takže v tomto prípade vykoná nejakú funkciu, že size, že pozrie sa, koľko krajín, koľko riadkov tabulky je v každej tej skupine. Hej, size počíta koľko riadkov. Takže potom výsledkom tohto pomerne pekného krátkeho príkazu je táto tabuľka, kde mám, že koľko krajín sa nachádza v každom regióne. A to je celkom pekná tabuľka, ktorá mi môže niečo povedať, základy pohľad na dáta, asi aké veľké sú tie regióny, čo sa týka počtu krajín. Dobre, takže toto bola taká prvá malá ukážka toho GroupBy. No a celkovo v tom pandáze môžete si prečítať, majú tam o tom taký tutoriál, kde popisujú všeobecnú tú filozofiu, že ako to oni urobili. Funguje tak trochu zvláštne, možno nie celkom intuitívne. Ale oni boli teda inšpirovaní štatistikom Henrym Wixomom, ktorý pôsobí v systéme štatistickom R, takže okrem Pythonu sa dá to vedieť, často používa práve tento systém R. A vlastne tento Henry Wixom vyrobil veľký knižnic pre R, kde sa snaží nejak systematicky vyrábať nejaké nástroje na spracovanie dát. A jednou z tých vecí, na ktorými on veľmi rozmýšľal, ako pekne urobiť, je tento GroupBy a nazval to, že Split Apply Combine Strategy. A je to vlastne, že mám nejaké dáta a teraz nejakú stratégiu, čo idem s nimi robiť. Takže prvé je, že split, že mám veľkú tabulku, rozdelíme na nejaké časti podľa nejakej hodnoty, napríklad teda na regióny sveta alebo čokoľvek. Druhý krok, keď som si to rozdelila, je, že apply, takže v každej skupine urobím nejakú ten istý výpočet a vypočítam z tej skupiny nejaký výsledok. A ten výsledok môže byť napríklad, že jedna hodnota, že zoberiem, v našom prípade to bola jedna hodnota, že zoberiem skupinu, poviem, koľko vás je, hej, to je dosť ľahké. Môže to byť aký máš priemer alebo niečo podobné, ale niekedy môže byť výsledkom napríklad postupnosť, hej, že pre každú krajinu tej skupine niečo spočítam a dostanem zase nejakú postupnosť čísel, alebo to dokonca môže byť nejaká malá tabuľka s viacerými slupcami. Hej, takže výsledkom je niečo. A potom v poslednej fáze zoberiem tie výsledky a zase ich spojím späť do nejakej jednej tabulky. Takže keď sme sa pozreli tuto, tak robila som, že tu som to splitovala, tu som robila niečo s každou tabuľkou, bez toho, ale implicitne, to údobne za mňa ten pandas. A potom ten pandas zase sám, bez toho, aby som niečo ja robila,
jednotlivé čísla pre tie skupiny dal do tabuľky. Takže v tej pandas grupa je to split, že rozdiel na skupiny. Apply, tam sú rôzne funkcie, ktoré robia ten apply a potom combine sa stane sám, tam nič neprogramujem. No a ten apply môže byť teda rôzneho typu, také typické typy, ktoré si ukážeme pri príklade. Taký úplne najtypickejší typ toho apply je agregácia, kde zoberiem tú skupinu a spočítam v zásade jednu hodnotu, ktorá nejakú skupinu reprezentuje. Transformácia by bola, že zoberiem tú skupinu a nejako ju budem meniť, hej, tú skupinu a výsledkom bude nejaká nová skupina. Taký príklad by mohol byť, to vlastne uvidíme, že zoberiem skupinu krajín v nejakom regióne a môžem sa pýtať, že tie jednotlivé krajiny, koľko z toho celku tvoria nejakých percent, hej, typu, že koľko obyvateľov v rámci Európy na Slovensku, hej, niečo také. A koľko obyvateľov v rámci nejakého afrického štátu je v rámci Afriky a podobne. Alebo koľky poradí táto krajina v regióne, hej, keď zotriedím podľa niečoho HDP, koľka tam v regióne tá krajina poradí. No a posledný je, že filtrovanie, a to je, že dostanem skupinu v tom apply a rozhodnem sa, že túto skupinu zahodím alebo nechám si ju podľa nejakých kritérií. Napríklad, že je dosť veľká. Malé skupiny zahodím, veľké si nechám, alebo malé si nechám, veľké zahodím, hej. Takže to je nejaké filtrovanie. Takže tu sú príklady. Pravím, ten najčastejší a najjednoduchší je tá agregácia, že zoberiem skupinu, spočítam číslo a vlastne môžete riešiť tie funkcie v pandas ako súčet, priemer, median, blablabla, všetky tieto veci, ktoré tu môžem za to hodiť a vypočítam mi to číslo. Jeden taký jednoduchý spôsob je, že mňa zaujíma nejaký konkrétny stupec, hej, že napríklad zaujíma ten súčet počtu obyvateľov na región, tak poviem, že zhrub tohoto regiónu, vyber z toho výsledku stupec, tej skupinke vyber stupec iba počtu obyvateľov a sčítaj. A výsledkom je teda toto, že mám pre každý región počet obyvateľov v tom regióne. Ale môžem to urobiť aj pre všetky numerické stĺpce, ktoré mám naraz. Takže spočítame aj plochu, aj počet obyvateľov a potom robím tu také súčty, ktoré vôbec nedávajú zmysel, napríklad HDP, to je na osobu, hej, a to sčítavať cez krajiny je úplná blbosť, alebo dĺžka života sčítovať v regióne dĺžky života krajín. Takže väčšina z tých stĺpcov, ktoré som tu vyrobila, sú úplne nezmyselné súčty. Hej. V podstate jediné, ktoré dávajú zmysel, je počet obyvateľov a plocha. Ostatné už nezmysly, ale v princípe mi to teda sčíta. Nechcem sa pozerať na ten výsledok, lebo sú to hlúposti. Takže keby som mala veľa stĺpcov, ktoré dáva zmysel sčítovať, tak viem ich sčítať všetky naraz v jednom príklade, alebo keď ma zaujíma len súčet jedného stĺpcu, napríklad počet obyvateľov v nejakom najnovšom roku, ktorý mám, tak môžem si vybrať ten jednoduchý vec. Dobre, takže toto bolo jednoduché, že keď chcem teda robiť nejakú jednu sumárnu statistiku, tak za ten grubár v podstate pridám do tej štatistiky ako funkciu. Keď chcem robiť nejakú transformáciu, takže toto je ten príklad tej transformácie. Zoberiem skupinu, vyrobím nejakú novú skupinu, alebo teda skupinu s nejakými trošku novými hodnotami. A tu je práve ten príklad, ktorý som spomínala, že pre každú krajinu chcem spočítať, koľko percent ona tvorí z celkového počtu obyvateľov toho regiónu, v ktorom sa nachádza. Hej? A mám to tu v podstate urobené dvomi spôsobmi. Najskôr tak, že tak na 2 kroky, že zoberiem si cez tú agregáciu, ktorú sme urobili. Zoberiem si krajinu, urobím si skupiny podľa regiónu, vyberiem si počet obyvateľov stĺpec a potom tu použijem funkciu transform, ktorá robí tú transformáciu a ako poviem jej, že rob transformáciu, že súčet, čo vlastne urobí to, že ja mám skupinu, že krajina, on spočíta súčet a teraz do každého riadku každej krajiny dá ten súčet za ten región. Takže tuto si potom vypíšem, vznikne mi nejaká, v tomto prípade series, lebo je to len jeden stĺpec, ktorý si tuto vypíšem, že region sums, a to je, že Afganistan a toto číslo tu, hej, 1 miliarda čosi, je súčet za ten celý región, hej, Albánsko súčet za celý región, Alžírsko súčet za celý región a tak ďalej. Hej, vidíme, že Albánsko a Andorra majú to isté, lebo sú v tom istom regióne. No a
Takže mám takúto divnú tabuľku, že pre každú krajinu tam mám, že koľko je súčet všetkých krajín v jej regióne. No a potom tuto delím, hej, že zoberiem si tú pôvodný počet obyvateľov danej krajine a vydelím to týmto tu, hej. Takže zoberiem počet obyvateľov Afganistanu a vydelím to týmto a viem, že koľko Afganistan tvorí zo svojho regiónu. A to je teda, tuto mám z toho, každá z týchto krajín, nie sú to veľmi veľké krajiny, tak tvorí len pomerne malú časť. Alžírsko tvorí 9% z nejakej tam bolo Severná Afrika a Blízky východ. No, dobre, takže toto bol jeden spôsob. No a druhý spôsob je tuto, toho istého, že robím to v jednom kroku, že nerobím, že najprv spočítam súčty a potom ich nejako tam dávam, ale robím to v jednom kroku. A teda ako vyzerá ten jeden krok, je taký dvojriadkový, že zoberiem krajinu, teda krajiny, zo skupinu podľa regiónov, vyberiem si skupinu s počtom obyvateľov a potom zavolám tú funkciu transform. Predtým sme jej dávali iba reťazec, že sám, že sčítuje. Mohli by sme tam dať priemer alebo maximum, alebo nejaký z tých reťazcov, ktoré zodpovedajú menej funkcie. Ale ja chcem teraz robiť niečo špeciálne, na čo nie je reťazec, ktorý by to povedal. Tak druhá možnosť, čo tam môžem robiť, je, že tam môžem zadať funkciu. A môžem tam zadať funkciu cez túto lambda, to ste asi na programaní videli, hej? Takže toto lambda je vlastne taká maličká funkcia, ktorá dostane nejaké x a výsledok, to return, bude tento výraz, takže x lomeno x bodka sum. A teraz otázka je, čo je to ten x? Hej? A ten x to je vlastne celá skupina, ale už len ten stupeň, ktorý som si vybrala. Hej? Takže ja som zobrala celú skupinu, ktorá patrí do jedného regiónu, napríklad všetky európske krajiny, vybrala som si z nich stupec, takže moja skupina je stupec, že koľko má každá z nich obyvateľov a x bodka sum spočíta z toho súčet, koľko ľudí v Európe a potom delím x. X je zase stupec tých všetkých krajín a ich počtov obyvateľov, nejaká CDS, to je môj x. A ten x delím tým súčtom, čo je jedno číslo. My sme videli, že môžem zobrať CDS a vydeliť číslom, takže on videli každé číslom a dostanete percentály. A teda dostali sme to isté, ako tam vyššie, tie isté výsledky. No a tu je to ešte, keď nemáte náhodou radi lambdu, no tak si môžeme aj napísať tú funkciu, takže zadefinujem sa takú pomocnú funkciu, nejaká group fraction, že zlomok zo skupiny, x, return x lomeno x sum, a tuto do toho transform zadám to meno funkcie. To sa mi hodí obzvlášť vtedy, písať si funkcie, keď sa buď bolím tej lambdy, ale aj vtedy, keď by som chcela v tej funkcii robiť niečo zložitejšie. Hej, tá lambda je dobrá na niečo veľmi krátke, to je to fajn. Ale keby som tam chcela robiť niečo zložitejšie, písať tam nedá už nejaké cykly alebo ify, alebo neviem čo, tak už to asi nechcem písať do lambdy a radšej si to naozaj napíšem ako funkciu. Takže aj týmto spôsobom zase dostávame ten istý výsledok ako už dvakrát predtým. A tuto bolo ešte, že v tejto tabuľke vlastne máme meno krajiny a počet obyvateľov a tam zmizol ten meno regiónu. Takže v podstate už neviem, čo bolo v akom regióne. Takže tuto sa využije tá funkcia concat už takým možno trochu rozumnejším spôsobom, že zoberiem tabuľku tú, ktorá mi vyšla z toho výpočtu, z toho transformačného a skonkatenujem ju so stupcom regiónu z tej pôvodnej tabuľky, s tým, že on použije ten index, čo je meno krajiny, ako aby to správne namečoval, aby sme mali správny región v tej správnej krajine. A robíme x rovná sa 1, chcem dať vedľa seba, chcem dať akoby nový stupec, takže tuto je výsledok, mám teraz dvojstupcovú tabuľku, že počet obyvateľov a región. A v tejto si môžem pozrieť, že teda, aj v tej predtým som mohla, ale v tejto si pozriem, že aká je teda hodnota pre Slovensko a vidie mi, že teda je to 1% zhruba v porovnaní s európskych počtu obyvateľov. A tu je ešte taká kontrola, že zoberiem túto tabuľku, ktorú mám, kde už mám aj tie regióny, a skontrolujem si, že keď sčítam tie percentá cez každý región, malo by som dostať 100%, respektíve tuto nemám v percentách, ale ako zlomky, takže mám som že 1. Je to taká kontrola správnosti, či som to urobila tak, ako som chcela. Takže urobím si, že zoberiem si ten výsledok, zase si to zgrupujem podľa regiónu a urobím súčet a hurá, súčet bol v každom regióne 1. Takže tie percentá mi sumujú do 100. Hej, v každom regióne. Takže som celkom rada. Dobre. No a posledný typ toho hrubaj bolo, že
transformácia, že mením čísla na nejaké iné, napríklad na percentá. A posledné filtrovanie, že niektoré skupiny zahadzujem. Hej? A to sa teda robí funkciou filter. Takže za ten group by dám nejaký filter a tam môžem napríklad napísať znova nejaký lambda výraz, podľa čoho sa idem rozhodovať true, false, či si tú skupinu nechám alebo zahodím. A v tomto prípade, no nevedela som vymysleť nejaký super dobrý filter, ale vymyslel som taký filter, že teda zoberiem si len také regióny, ktoré majú aspoň miliardu obyvateľov a ostatné zahodím. Hej? Takže len veľké regióny si nechám. Takže zoberiem si počet obyvateľov v tom regióne, x je zase región, pod tabulka mojej veľkej tabulky, ktorá obsahuje jeden región, napríklad Európu, východnú Áziu a podobne. Z neho si zoberiem vôbec počet obyvateľov, z neho si spočítam súčet a pýtam sa, že či ten súčet je viac ako 10 na 9, takže 1 miliarda. No a dobre, tu je výsledok. Takže výsledok je pôvodná tabuľka, akurát nejaké krajiny zmizli, hej, boli sme tam treba Albánsko, už tam nie je. A potom som tu urobila, že som ešte tej vyfiltrovanej tabuľke urobila znova group by region, počet obyvateľov a súčet počtu obyvateľov. A vyšlo mi, že dokopy som si nechala iba 3 regióny, tieto 3, a tu sú ich počty obyvateľov a naozaj všetky sú nad miliardu. A ostatné regióny teda nemali miliardu obyvateľov. To by som si mohla tiež skontrolovať ešte, ale tu ich teda nevidím. A toto sa vám teda dosť často môže hodiť, keď robíte grafy, hej, to group by, že mám nejakú obrovskú tabuľku a nechcem teraz vykresľovať každý jeden bod, ale chcem vykresľovať niečo pre tie regióny, hej, že by som chcela zrazu, hej, alebo mám, dajme tomu údaje za nejaké časové obdobie a chcem to dať dokopy po rokoch a zobrať niečo pre každý rok. A takéto podobné veci to často používam pri vizualizácii, že chcem niečo dať dokopy po nejakých skupinách. No, ešte je tu teda taká vec, že môžeme použiť v tom group by zase nielen jeden slupec, ale niekoľko slupcov. Takže tu mám taký príklad, že mám vlastne dve kategorické premene v mojej tabuľke. Jedno je, že región sveta a druhý je, že income group, a to boli také tie, že low income, lower middle a až po high income, také 4 kategórie bohatstva. No a vlastne, keď použijem obidva, tak on mi urobí takýto hierarchickú indexovanú tabuľku, ktorá má ako prvý index to prvé, takže ten region, ako druhý index tu income group a pre každú kombináciu regiónu a príjmu má niečo, čo som tu dala spočítať, a to bolo, že zase zober počet obyvateľov, sčítaj, že koľko ľudí býva v krajinách, ktoré sú vo východnej Ázii a majú high income, koľko low income a tak ďalej. Môžeme si všimnúť, že máme dokopy 4 skupiny toho income group, ale napríklad v Európe sa low income nenachádza žiadna krajina, takže si tu vynechala. Hej? Čiže máme tu 3 riadky pre Európu, ale 4 treba pre tú Áziu. Takže sa tam dajú len tie, ktoré sa našli. Hej? A to niekedy nám vyhovuje, to je to, čo chceme, a niekedy nie. Niekedy by sme možno chceli vidieť, že low income, že 0, hej? Aby to tu jasne bolo, že tam také nie sú. A to už nemám tu, ale neskôr si ukážem, teda, ako to dá urobiť. Tuto ešte je príklad, že môžeme použiť v group by nielen nejaký stĺpec tej tabulky, ale aj nejaký stĺpec, nejaký series, ktorý mám mimo tabulky. Hej? Tuto napríklad som si vyrobila taký series, ktorý každú krajinu rozdeli do jednej z troch kategórií malá, stredná a veľká podľa toho, koľko má obyvateľov, s tým, že malé krajiny sú tie, ktoré sú pod milión, po 10 na 6, a stredné sú tie, čo sú od milióna po 100 miliónov, po 10 na 8, a všetko nad 100 miliónov budú veľké krajiny. Takže mám 3 skupiny podľa počtu obyvateľov. No a vyrobila som to tu nejakým príkazom, ktorý sa volá cut, ktorému dám nejaký stĺpec, počet obyvateľov, poviem mu, že čo sú tie biny, tie intervaly, do ktorých to má rozdeliť, a potom mu poviem aj, že ako sa majú volať tie 3 skupiny, small, medium a large, a on mi to vlastne vyrobí. Takže toto je výsledok. Pre všetky krajiny viem, že či sú malé, stredné alebo veľké. A potom toto je zvlášť series, ktorá nie je súčasťou našej veľkej tabuľky. A tu vlastne v tomto group by ju vlastne použijem. Ja zoberiem tabuľku countries
veľkých, 146 stredných a 57 malých. Toto som spočítala. A potom je tu ešte raz to isté, ale už to robím podľa aj regiónu a ešte počet, tú veľkosť, takže tu už mám, že v každom regióne koľko je malých, stredných, veľkých. Takže to bol Grubaj, hej? Takže čo sme videli na konci bolo, že v Grubaj namiesto jedného súdca môžem dať viac súdcov a môžem tam dať aj cudzie nejaké series, ktoré majú ten istý index, alebo možno aj kombináciu súdcov a series. Dobre, ďalšia vec, ktorú si teraz ukážeme, je, že nejaké divné typy skutcov. Doteraz sme sa príliš nezaujímali o to, že aký typ dát mám v skutci. Keď sme načítali nejakú tabuľku a v nejakom skutci boli čísla, tak sme z toho pandažu, že to sú nejaké floaty alebo inty podľa toho, čo tam bolo. Keď tam bolo všeličo alebo nejaké reťazce, tak dali to ako reťazce. Ale teraz možno niekedy chceme mať nejaké špeciálne typy skutcov s nejakým špeciálnym typom hodnot. No a jeden špeciálny typ sú kategorické premeny. My sme teda mali kategorické premeny, napríklad ten región, ale my sme ho mali uložený ako reťazec. Takže každý región bol proste reťazec a bolo tam, že Európa, Stredná Ázia a to tam bolo ako reťazec. No a namiesto toho si to ja môžem skonvertovať explicitne na niečo, čo sa volá kategorická premena, kde ma nezaujíma až tak ten reťazec, ale to, že vlastne sú to rôzne kategórie. Takže jedna možnosť, napríklad u týchto kategórií, ktoré sa týkajú nie regiónu, ale príjmu, tak sme mali 4, tak vyrobím si nejakú novú vec, ktorú zavolám tu nejakú strašnú funkciu, ktorej poviem, že moje kategórie sú tieto a aj som ich ja si tu napísala v utriedenom poradí od toho najnižšieho príjmu po najvyšší, lebo toto sú kategórie, ktoré majú nejaké prirodzené poradie, tak ich tam uvediem v tom poradí. A poviem, že áno, sú aj usporiadané. Naozaj toto poradie je dôležité. Mohla by som tu dať false a potom by to brala, akože je to nejaká množina. No, takže týmto som si len vytvorila nejaký nový typ skutca, ktorý teraz môžem použiť v mojej tabuľke. No a tento príkaz tuto naozaj zoberiem moju tabuľku a použijem na ňu funkciu S-type, ktorá mi umožňuje pretypovávať skutce na nejaké nové typy. A ja poviem, že income group mi pretipuj na tento môj nový typ. Mohla by som vymenovať aj ďalšie skutce a ich typy, ale tie nechcem meniť, tie nechám pôvodné. Takže dostávam novú tabuľku country-scat, ktorá je z pôvodnej vyrobená tak, že som len menila typ jedného slovca. Mohla by som to robiť aj in place, hej, a vlastne si nahradiť tú pôvodnú tabuľku. V podstate teda, keď si to zoberieme, keď si to vypíšeme, tak to vyzerá akoby rovnako. Jedine tuto v tej starej tabuľke ten detail bol nejaký objekt, lebo to bol reťazec, a tuto je to kategórie. Ale inak už na pohľad to vyzerá rovnako. No ale teraz môžem na tejto tabuľke robiť rôzne úkony, napríklad minimum a maximum. Keď to budem robiť na starej, tak on vlastne to berie ako reťazce a minimum bude porovnávať abecedne. Takže minimum bude high income, lebo háčko je v abecede predtým ako nejaký elko alebo upper, hej, lower alebo upper. Takže minimum bude high a maximum bude upper middle income, lebo to je naďalej v abecede. Ale pre moje bude minimum low a maximum high, lebo tak som to dala v poradí. Hej, takže to minimum a maximum, triedenie podľa toho slupca mi dá najskôr tie nízke, potom a tak ďalej. Keď to dávam do nejakých obrázkov, tak mnohé z tých knižín, nejaký Seaborn, mi to utriedí v tom spôsobe, keď budú nejaké slupce v nejakom slupcovom grafe, tak sa mi dajú správať z hľava doprava podľa tej veľkosti a tak ďalej. Takže toto je jedna výhoda, že mám tam to poradie a tým pádom viem s tým robiť, ako porovnávať to správne podľa toho poradia. Druhá výhoda, aj keď nemám to poradie, že mi nezáleží, sú tie regióny, kde nemajú nejaké poradie, že v akom by som ich mala vymenovať, ale stále si môžem z nich urobiť kategóriu, čo mám urobené tu. A to je dokonca aj dosť ľahké. Predtým som musela, keď som robila to výmeno, že mám order kategóriu, tak som musela si vyrobiť ten, že v akom poradí vlastne majú ísť, lebo to neviem si reťazcom povedať, že v akom poradí. To musím ja povedať ako programátor. A musela som to robiť na dva kroky, že vyrobím si kategóriu, ktorú použijem. Keď chcem urobiť nejakú kategóriu bez poradia, napríklad tie regióny, viem v akom poradí, tak to viem urobiť veľmi ľahkým jedným príkazom, že len poviem, že dobre, krajine v tabuľke, kde už máme tú jednu kategóriu,
kategórii a vlastne vyrobí automaticky novú kategóriu a použije ju a dostaneme ako novú anglické 2. No, takže to mi nepomôže teraz porovnávanie, bude fungovať asi nejak po starom, tam mi to nejak nepomôže, ale stále takáto kategória je neusporiadaná, môže mať výhodu v tom group by, to som spomínala vtedy hore, že predtým sme videli, že sme počítali neviem počet obyvateľov v nejakom regióne a niekedy tam bolo 0, ale tú 0 sme nevideli v tej tabulke. A teraz máme, nerobím počet obyvateľov iba size, počet krajín, hej, ale už tu máme aj nuly, hej, že napríklad vidím, že low income sa nenachádza v Európe, sa nenachádza v Latinskej Amerike, v Severnej Amerike, hej. Vidím to a 22 ich je v Afrike, lower middle income, takisto vidím, že kde sa nenachádza upper middle a high income, hej, takže vlastne vidím tam aj tie nuly explicitne, nemusím hľadať, že čo mi kde chýba. Takže to preto funguje teraz, to, že mi tam dáva aj tie nuly, lebo vie, že to nie sú hociaké reťazce, podľa ktorých to zgrupuje, ale vie, že to patrí do tejto množiny všetkých možných hodnot, všetkých možných regiónov, takže vie tam doplniť tie nuly, že toto som tam nevidel, tak dám tam nulu. Ale defaultne to aj tak nerobí, myslím, tu treba dať, že observe the rovnacích false, že daj mi tam aj také kombinácie tých dvoch kategórií, ktoré som vlastne nikdy nevidela. No a keďže tá prvá kategória income group bola utriedená, tak tu vidíme to pekne podľa low income, lower middle, upper middle a high income. Tie regióny tu má asi abecedne, hej, lebo tam som nedala aj nejaké iné poradie. Dobre. Takže to boli kategorické premenné, takže pokiaľ robíte s takými slupcami, kde napríklad mám nejaké tieto kategórie, ktoré majú možnosť zo pár hodnot, tak môže sa hodiť si to premeniť na tú kategorickú premenu, niekedy to pomôže a nie je to zase tak veľa roboty. Ďalšia vec, o ktorej sa nebudeme veľa učiť, ale keby ste robili niekedy s nejakými dátami, ktoré obsahujú údaje o časoch a dátumoch, tak Pandas má na to pomerne rozsiahly počet funkcií, ktoré s tým niečo robia. Hej? Takže potom si to treba pozrieť, ako sa s tým pracuje. Časy a dátumy sú aj trochu problematické, lebo máš všelijaké časové zóny a takéto všelijaké veci, ktoré tam možno budete potrebovať riešiť potenciálne. A teda ja tu mám takú malú ukážku toho, v tých krajinách nemám žiadne dátumy v tej tabulke, ale načítala som si ten dataset o filmoch, kde máme stĺpec release date, dátum uvedenia filmu a vlastne tu mám takú, som z toho vycúcala pomerne krátkym kódom, že koľko dokopy sa filmov v tom datasete releaseovalo v rôznych dňoch týždňa, aj to sú usporiadané, takže napríklad, že v piatok je tam 639 filmov, releaseovaných ešte najčastejší deň pred víkendom, ľudia v piatok večer do kina, tak tie možno veľká štúdia vtedy zverejňujú svoje filmy, alebo vtedy tam hneď prvý deň budú snať rady, hej. Potom štvrtok, keď už na piatok je veľa premiér, tak možno sa presunú ešte na štvrtok, streda, a teda najmenej je v nedeľu, lebo v nedeľu večer už všetci myslia na ďalší pracovný týždeň, hej, takže pondelok, nedeľa majú veľmi málo tých nových filmov. Ešte to je možno také celkom zaujímavé. No a ako sme to teda dosiahli, takže načítali sme si tabuľku movies a v podstate teda rovno tuto v tom načítaní sme povedali, že stĺpec release date mi sparsuje ako dátum, takže on už z toho urobil interne nie nejaký reťazec, ale dátum, čo je nejaký objekt, z ktorého sa môžem pýtať na rôzne veci. Treba si to skontrolovať, či to dobre prešlo, či ten formát dátum v tom súbore sedí s tým, čo tam on predpokladal tak ďalej. No a potom, keď som chcela zistiť, že ktorý film sa v akom dni týždňa bol zverejnený, tak som vlastne mohla použiť takýto, že apply, to je funkcia, ktorá na každý riadok tabulky niečo aplikuje nejakú dajme tomu lambda funkciu a tá lambda funkcia zoberie ten údaj o tom dátume a spýta sa ho, aký je to deň v týždni pomocou funkcie dayname. No a výsledok je vlastne days, je vlastne series, kde bude mať všetky filmy a vlastne nebudem vedieť, ktorý to je film, lebo jedine tam bude, že Monday, Friday, Thursday, Friday, taká nejaká tabulka, hej, a každý riadok je pre jeden film, ale nie je tam v podstate napísané pre ktorý film, iba že to dorazí. No a potom na tejto tabulke tých dní som urobila takú funkciu, že value count, to je také možno zjednodušené
rozpočítaná verzia toho group by. Mohla som to robiť aj cez group by a nejaký size, ale value count vlastne mi to urobí, že nájde všetky hodnoty a spočíta ich počty. A toto bol výsledok. Takže to bola malá ukážka vlastne toho, že ako môžeme robiť niečo s dátumami. A ešte je tu teda obrázok, že zase mám tu movies, ale mám teda release date je teraz dátum, nie len nejaký reťazec. A môžem ho využiť ako x v nejakom grafe, napríklad v Scatterplote, takže mám tu taký graf, že dátum zverejnenia versus rozpočet filmu, tak tu takto to nejak vyzerá, nie je to nejaký graf. Ale teda dôležité je, že x-ová os je naozaj dátum, on mi tam označuje jednotlivé roky a keby som to robila len, že dám rok, predtým mali rok ako číslo, hej, keby som dala iba rok ako číslo, ako x-ovú os, tak všetky tieto filmy sú tuto proste nakope na jednej x-ovej súradnici, ale teraz tam naozaj dátum, takže sa mi tam pekne počas toho roka nejak rozvrstvili, hej. Takže naozaj tam mám každý presne na tom x kam patrí, takže teraz tým vie robiť ako s nejakou numerickou kvázi premenou. Čo by som predtým, ako ten dátum, keď bol reťazec, tak by som ho nemohol použiť ako numerickú premenu v gráfe. Takže nebudeme sa učiť o tom viac, pozrite si, keby ste potrebovali, je tam toho veľa na tých prácu s dátumami a časmi. Viete napríklad dátať, že koľko času uplynulo medzi dvoma dátumami a podobne. No, ďalšia vec sú, čo sa vám často bude stávať, je, že nejaké hodnoty chýbajú. To už sme asi aj videli, že nie každé poličko je vyplnené, môžu tam byť chýbajúce hodnoty. Keď to importujete a spravíte to správne, tak, ale teda rozpoznáš, že to sú chýbajúce hodnoty, tak väčšinou vám tam dosadí nejaké, že np.nan, čo je skratka z not a number, a ďalej tá knižnica predpokladá, že keď niekde je tam ten nan, takže to teda nemá považovať za hodnotu. Dobre, no a nižšie ukazujem nejaké maličké hračkárske príklady, že čo sa stane, keď mám niekde chýbajúcu hodnotu v tabuľke. Takže predstavme si teraz, že vyrobíme si veľmi jednoduchú series, ktorá obsahuje čísla 1, 2, potom neznámu hodnotu a 3. Hej, aby sme si to zapamätali, že čo tam je, takže 1, 2, 3. A použijem také rôzne základné veci, akože spočítam, koľko je súčet, tak on nemá s tým problém, spočíta to, čo vidí, to, čo nevidí, nespočíta, takže povie, že súčet je 6, hej, nám preskočil. Count je vlastne funkcia, ktorá spočíta, koľko je tam tých vecí vôbec, tých nechýbajúcich, hej, takže povieme, že 3 hodnoty tam sú, hej, keď tam A count. Keby som tam dala tú size, tam mi vlastne povie dokopy, že 4 veci tam sú a count povie, že 3 z nich tam naozaj aj sú. Min vlastne počíta ten samomeno count svojím spôsobom, takže spočíta priemer tých, čo tam nie sú, tých, čo tam sú, hej, ktoré nechýbajú, takže priemer 1, 2 a 3 je 2. Takže to funguje, tak by som možno chcela. No a môžem aj porovnávať, takže vlastne, keď porovnávam chýbajúcu hodnotu a nejakú nechýbajúcu, nejaké číslo, tak výsledok je vždy false, bez ohľadu na to, či tu dám rovné, väčšie, menšie alebo čokoľvek iné. Hej, takže keď porovnám, že či A je väčšie ako 2, no tak pre 0 a jednotku je to false, pre nan, toto bol ten nan, toto index 2 bol tiež false a pre tento index, kde bola trojka, to bol true. Dobre? No a dokonca, aj keď sa spýtam, že či sa A rovná NP nan, tak to mi dá tiež false. Dva nany sa navzájom nerovnajú, tým rovná sa. A keby som chcela teda vedieť, že kde sa nachádzajú tie nany, tak dobre je použiť funkciu isNA, ktorá mi teda dá true na tom mieste treťom, kde je ten nan. A ešte sú rôzne iné funkcie, napríklad drop.na, že niekedy chcem vyhodiť niektorá funkcia nefunguje dobre s chýbajúcimi hodnotami, tak chcem ich zlikvidovať, tak dám drop.na a vyhodí mi tie riadky, kde sú nany. Keď mám celú tabuľku, toto je vo series, keď mám celú tabuľku, tak môžem povedať, že vyhoď všetky riadky, ktoré sú čisto nanové, vyrob všetky riadky, ktoré majú obsah jeden nan a môžem ich nazvať stĺpce, takže tam si môžete však ponastavať, čo chcete presne vyhodiť. A potom ešte môžem aj doplniť, aby tam neboli tie nany, tak môžem ich doplniť nejakou hodnotou. Tu som dal, že minus 1, môžem dať 0 alebo niečo, podľa toho, čo je vhodné pre môj výpočet. A na to si treba dávať pozor, hej, že väčšinou nechcem tam doplňať nejaké divné hausnumera, ale keby sa mi to veľmi hodilo, tak môžem aj to. Dobre, takže toto boli chýbajúce hodnoty a na tie teda si treba dávať stále pozor.
ich dá takých nie je priveľa napríklad a potom možno treba sa zamýšľať nad tým, že čo s tým, alebo aj keď ich je tam len zo pár, tak stále potrebujem asi trochu mysleť na to, že čo vlastne tie rôzne funkcie spravia s tou chýbajúcou hodnotou. Väčšinou sa to správa rozumne, napríklad na grafu sa nenakreslí, keď mám x, y a x chyba, tak tá bodka tam nebude, hej, ale treba myslieť, že aké niektoré riadky tabulky, možno sa mi nezobracili, lebo mali nejaké chýbajúce dáta. Dobre. No a posledná vec, taká trošku možno menej podstatná, ale teda chcela by som to spomenúť. Možno podstatná v nejakých iných situáciách, než čo na tomto predmete, je, že na tomto predmete sme, obzvlášť na týchto úlohách a tak, robili s pomerne malými tabuľkami, ktoré, hej, tých krajín tam je pár stovák, filmov tam bolo 2000. Hej, to sú pomerne malé dáta, s ktorými aj keď urobím niečo neveľmi efektívne, tak to bude bežať rýchlo, lebo tých dát je málo. Ale keď začnete pracovať s nejakými veľkými datasetmi, kde budete mať nejaké milióny riadkov alebo niečo, tak už záleží na to, ako to napíšete, môže to byť pomalé, alebo môže to byť dokonca tak pomalé, že nebudete to vedieť nejak. A čisto len tak pre ilustráciu som sa snažila tu ilustrovať, že poďme robiť tú istú vec rôznymi spôsobmi a porovnať, koľko to trvá. A Jupyter má celkom dobrý taký špeciálny príkaz, že percento time it, že odmeraj to, hej, ten čas niečoho. A akože mám za chvíľu, tak to nejak vyzerá, že zoberiem nejaký príkaz, napríklad, že result rovná sa xs.sum a pred neho dám, že percento time it. A normálne spustí tento príkaz do výsledku result mi uloží to, čo spočítalo, ale ešte okrem toho počíta meria ten čas, koľko to trvalo a vypíše to nejako tuto dole. A ešte povie mi, že trvalo to 1,18 milisekúnd plus minus nejaké, ako veľmi to variuje, keď si to viackrát opakuje. A to je priemer a smerodajná odchýlka. A ešte mi povie, že z koľkých pokusov vypočítal ten priemer a smerodajnú odchýlku, a viem, že to zo 7 pokusov. Takže 7 krát to opakoval, sprimeroval a vypočítal, koľko teda to trvalo. A navyše, takéto malé časy, akože milisekunda, sa pomerne ťažko presne merajú. Takže čo on v skutočnosti, keď zistil, že to je niečo veľmi rýchle, tak si povedal, nebudem merať, že iba raz, ale že to 1000-krát zopakujem, zmerám, koľko to trvalo 1000-krát, to už bude akože sekunda zhruba, tak to už viem dobre zmerať. A vyjde mi to tisícimi naspäť, hej? A vznikne mi tam milisekunda. Hej? Takže on zoberie, 1000-krát to zopakuje, zistí, že OK, teraz to bola zhruba sekunda, to viem dobre zmerať, vyjde mi to 1000 mi dostane nejaké číslo okolo tej milisekundy a toto celé 7-krát zopakuje, takže 7000-krát počítal tam čosi, hej? A potom mi teda povie, že na jeden maličký beh to vychádza v priemere na 1,18 milisekundy. No a teraz poďme sa pozrieť, čo sme vlastne merali, lebo však to je pointa tejto časti. Takže čo som urobila? Zvolila som si nejakú konštantnú dĺžka, ktorá bola 1 milión. A túto nejakou funkciou z knižnice NumPy som si vygenerovala milión náhodných čísel z rozsahu od 0 po 100. A tie som si uložila jednak ako series pandas, takže XS je series, milión čísel v sérii. A XL je obyčajný pythonovský list, zoznam milión čísel náhodných. Hej? Takže mám dve reprezentácie toho istého zoznamu milión čísel, pythonovskú a pandovskú. No a teraz dajme tomu, že chcem spočítať vlastne súčet tých milión čísel, koľko je dokopy. A mal by mi byť vždy to isté, ale rôznym spôsobom. Takže prvý je, že použijem na panda series, použijem funkciu sum, ktorá je funkcia toho series, hej, nejaká metóda toho series objektu. A teda vnútri ten pandas, on má výhodu, že je pomerne rýchly, že má tie funkcie možno naprogramované v nejakom C-čku, nejakom rýchlejšom jazyku a bežia celkom rýchlo. Hej, takže mi poviem, sčítaj mi týchto milión čísel, tak on si tam spustí nejakú svoju vnútornú rýchlu implementáciu a rýchlo ich sčíta. A trvalo to teda tú 1 milisekundu. Keď som urobila to isté a použila som bežný sum z Pythonu na tom pythonovskom zozname, hej, tak som to robila v takom bežnom Pythone, tak to trvalo 12 milisekúnd, takže 12 krát pomalšie, stále akože 12 milisekúnd ma nezabije, to si ja nevšimnem, ale keby proste som to robila na ešte väčších
vypočítať dátach, alebo keby som to potrebovala veľakrát opakovať, tak už 10-násobne pomalší výpočet si všimne. No, ale čo môžem ja urobiť, je, že môžem použiť aj pythonovský sum na ten series. Lebo pythonovský sum funguje na hocičom, cez čo sa dá iterovať. Hej? A cez series sa dá iterovať, takže on zbehne, ale bude ešte oveľa pomalší ako títo dvaja, pretože on v podstate musí striedať niečo z toho jadra Pythonu, že sám robí niečo, že nejakým iterátorom hovorí, daj mi ďalší prvok, daj mi ďalší prvok, takže beží niečo z toho jadra Pythonu, ten sám. A striedavo s tým, že musí bežať niečo na series, že OK, on tam potrebuje posunúť tej tabulke niečo vrátiť tomu Pythonu. Takže musí sa to jadro Pythonu rozprávať neustále za každým číslom s tým jadrom toho pandas a je to tam dosť pomalšie. Takže v podstate, keď si mám vybrať, tak proste robím buď čisto pandas, keby to malo byť rýchle. Keď mi záleží na rýchlosti, čo mi nezáleží, keď spracovám 200 krajín, tak všetko z tohto je úplne zanedbateľné, takže je to jedno. Ale keby mi záležalo na rýchlosti, tak ideálne môžeme použiť niečo priamo z pandas, keď nie, tak niečo priamo z Pythonu a príliš to nie je dobré striedať hore-dole, hej? No, ale sú ešte... Dobre, ešte ukážeme si možno horšie veci ako toto. Poďme teraz vyrábať nový zoznam. Takže mám milión čísel a chcem si vypočítať ich druhé mocniny. Hej? Čiže pre každé z tých čísel chcem vyrobiť novú druhú mocninu a výsledok chcem dať do akéhosi zoznamu. Takže jedna možnosť je, že použijem, že zoberiem series krát series, vieme, že series sa dajú násobiť po zložkách týkrát a výsledkom bude nová series. Okay? Druhý mocninu. Druhá možnosť je, že robím to v Pythone, nemám pandas, tak zoberiem ten pythonovský zoznam a urobím list comprehension, že pre každé x v zozname vypočítam druhú mocninu a vyrob z toho zoznam. A tretia možnosť je, že keď mi nenapadne, že môžem robiť toto, tak môžem použiť tú funkciu apply, ktorá prejde cez všetky prvky toho zoznamu, toho series teda v tomto prípade, x apply, a pre každý prvok aplikuje nejakú moju lambda funkciu x krát x a z výsledkov vytvorí teda novú series. Nejakú novú series. No a všetko som spočítala, no a ten prvý, keď som násobila len tak, ten bol aj najkrátší, čo sa týka veľkosti programu, tak bol aj najrýchlejší, 1,97 milisekundy. Potom, keď som to robila cez ten Python, no tak to bol 65, takže 30 krát alebo koľko pomalší. No a tá apply function, tá je zase taká, že musí striedať niečo, čo robí series sama o sebe a nejaký môj kód. Hej, takže musí vychádzať akoby, že robím niečo čisto v pandas a robím niečo, čo mi používa zohľada, ale striedam to stále, tak to je ešte o kus pomalšie ako ten čisto pythonovský. No, takže tá apply je veľmi šikovná, veľmi flexibilná, ak mi nezáleží na čase, super ju používajte. Ale keď by nám záležalo na čase, tak je lepšie si spomenúť, či to neviem urobiť nejako takto. No a ešte môžem tú tabuľku druhých mocnín vyrábať všelijako nejako ešte hlúpejšie. Napríklad, mohla by som si povedať, že vyrobím si nejakú počiatočnú tabuľku, že samý nul, že vyrobím si sériu, ktoré budú toľko nul, koľko bude výsledok. A potom budem do jednotlivých prvkov tej novej série x2 priraďovať tie druhé mocniny. Hej, dám si samé nuly a potom do prvého prvku dám umocnenie na druhu z tej druhej pandas do druhého a tak ďalej. Robím to celé v nejakom obyčajnom cykle. Hej, toto by mohlo niekoho napadnúť, že takto by som to mohla robiť. Tak to je ešte oveľa pomalšie, ale už je to tak pomalé, že už pred tých milión prvkov by mi to aj pridlho trvalo to namerať. Tak som to robila len pre 10 000, hej, pre 100 1% z toho pôvodného zoznamu, hej, som to robila. A dokopy to trvalo 147 milisekúnd. Keby som to teraz vynásobila späť to 100, že koľko by to tak trvalo, hej, pre ten milión prvkov, tak 147 x 100, hej, to sú teda nejaké 14 000. Tak to je zase oveľa pomalšie ako toto. Hej, takže ešte ten apply bol rýchly oproti tomu, keby som to tam v cykle po jednom dávala do toho vymulovaného pola. A ešte horšie je, keď si vyrobím na začiatku len nejakú series akoby s jedným číslom a potom tam budem pridávať akoby, že ja keď mám aj series, ktorá je krátka a adresujem ju nejakým väčším ičkom, no tak on ju tak nejak rozšíri, ona bude rásť podľa potreby. Ale v každom tomto vlastne iterácii
naraz, je to ešte menej efektívne, takže ani pre 10 000 to bolo pomalé, tak som dala to len pre 1000 normov, hej? Takže ešte 10 násobne menší pole ako tu a ten čas je, ja neviem, dvojnásobný, ale na 10 násobne menší pole, takže možno 20 krát pomalšie. Stále pridáva na konci, hej? Takže vidíme, že čo sú dobré nápady a čo sú menej dobré nápady, čo sa týka rýchlosti. A tuto už by som proste naozaj čakala na tých milión prvkov asi celkom dosť, hej? Takže už si to rozmyslím, či to budem robiť takto. Dobre, takže to je z mojej strany všetko.